Štvrtkové správy z Raja začínajú. Vítajte pri ich sledovaní. Dnes uvidíte rozsvietené Slovenské národné múzeum v Martine. Prečo majú niektorí cestujúci na kompe vstrečne 100% zľavy? Vezmeme vás aj za hádzanárskymi nádejami, ktoré by sa rady ocitli v ženskom seniorskom týme a prezradíme, na akú cenu bol nominovaný Mečiar. Po 40 rokoch sa Slovenské národné múzeum v Martine znova vynorilo z tmy. Zatiaľ iba skúšobne na pár hodín. Na jeho riadne osvietenie sa ľudia skladajú vo verejnej zbierke. Skúšobné nasvietenie budovy etnografického múzea na Malej hore prilákalo niekoľko desiatok divákov. Ľudia sa zhodli, že jedna z dominant mesta by si nočné osvietenie zaslúžila. Myslím si, že to je teraz aj taký trend, že sa osvecuje iné pamiatky, ktoré sú po Slovensku. Hlavne teraz v lete, keď chodíme takto po krajine, tak večer si to môžeme všimnúť. Priťahujú to tých ľudí, takže myslím si, že aj Martin si zaslúži takéto niečo. Ako také zviditeľné pamiatky národnej, tak to je určite super, keď sa to takto zviditeľňuje. Že je to vlastne na kopci krásne vidno aj na námestie, tak vidno to aj krásne z námestia, tak myslím, že to bude určite veľmi pekné. Budova, ktorú navrhol jeden z najvýznamnejších slovenských architektov Milan Michal Harminc, mala pôvodne nápis, ktorý svietil. Svetlá však začali postupne vypadávať a tak dalo mesto v 60. rokoch spraviť vonkajšie osvetlenie fasády. Ale to osvetlenie bolo používané len niekoľkokrát do roka pri nejakých významných štátnych sviatkoch. A nemalo ani dlhú životnosť to osvetlenie. Už v 80. rokoch dávno nefungovalo. Ak by sa projekt, v rámci ktorého chcú aktivisti budovu nasvietiť, dotiahol až do úspešného konca, riaditeľka múzea by privítala, aby svietilo pravidelne každý večer. Budova je veľmi pôsobivá, keď je osvetlená a potrhuje tu jej majestátnosť a výnimočnosť a aj samotnú architektúru toho objektu. A myslím si, že sa to stretáva s veľmi peknou odozvou, že toto by Martinčania chceli, aby to privítali. Osvetlenie fasády bolo zatiaľ len provizórne, so zapožičanými reflektormi len pre túto príležitosť, aby ľudia videli, ako by to približne mohlo vyzerať. Keď tá zbierka sa dokončí a podarí sa nám vyzbierať tú cieľovú sumu, tak tam umiestnime 4 statické ledkové reflektory úsporné. Toto je taký míľnik, kedy ľudia zistili, respektive môžu posúdiť, že asi čo chceme dosiahnuť. V súčasnosti chýba ešte 8000 eur, čo je celková suma za 4 reflektory, ostatnú techniku a samotnú inštaláciu osvetlenia. Pre televíziu Raj, Zuzana Marčiková. V rámci Európskej únie sa možno už čoskoro dočkáme toho, že už nebudeme musieť dvakrát ročne posúvať naše hodinky o hodinu. Prispieť k definitívnemu rozhodnutiu môžu aj Slováci. Dnes máme posledný deň na to, aby sme v internetovom hlasovaní rozhodli o budúcom osude letného a zimného času. Vybrať si môžete medzi aktuálnym stavom, teda že sa bude striedať letný a zimný čas, druhou je ponechanie zimného času a treťou je ponechanie toho letného. Dotazník je ešte stále možný vyplniť a dostupný je vo všetkých jazykoch Európskej únie. Desiatky vodičov si krátia a spríjemňujú cestu severom Slovenska kompou vstrečne. V krásnej prírode sme však našli čiernych pasažierov, ktorí za jazdu nemuseli platiť. Krásnu panorámu hradu Strečno už roky dotvára jej neodmysliteľná súčasť, kompa, ktorá preváža ľudí aj autá. V minulosti bola drevená, potom sa na chvíľu stratila. Táto tu stojí už 25 rokov a zachraňuje vodičom ich čas. Čo sa týka motorových vozidiel a väčších nákladov, tak je toto jediná možnosť, alebo potom samozrejme dookola cez Žilinu, čo je samozrejme časovo aj finančne náročnejšie. Kompa premáva v závislosti od počasia. Na prevádzku musí byť dostatočne zdvihnutá hladina vody, nesmú byť zamrznuté brehy váhu a nemalo by príliš fúkať. Minulý rok vozila nepretržite až na pár dní po Vianociach. To len na princípe tlaku vody. No niekedy, keď je viac vody alebo je silnejší vietor, tak je to aj také dosť fyzicky náročné. Kompu využívajú turisti a vodiči z celého sveta. Berú to ako spríjemnenie dlhej cesty. Odkiaľ ste? Sereď. Chceli sme to vidieť. Páči sa nám to, je to také zvláštne. Prvýkrát? Druhý a kedy sme boli predtým? Veľmi dávno. Veľmi dávno, pred 10 rokmi to cca. Where are you from? Holland.
Sme z Holandska a cestujeme momentálne z Poľska do Maďarska. Ani sme nevedeli, že tu táto kompa je. Je to krásne. Voda je vždy dobrá. Je to jedinečný. Ešte som na tým nikdy nebyla. A deti taky ne. Pri plavbe kompov Strečne môžete stretnúť aj špeciálnych spolujazdcov. Aj keď nechodia ľudia, tak tí naši chlapci ich krmia. Tak. Najväčšia otázka znie, že či platili, hej, tak, ako, tak sú miestni, tak je to tak trošku aj ich, takže je to v pohode. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová. Netrpezliví diváci, erdžajúce kone a trpezliví furmani. Takto to vyzeralo počas Janošíkových dní v Terchovej. Tento rok sa oslavovalo 50. výročie vozového sprievodu. Vozový sprievod je v prvom rade oslava majestátu, symbiózy človeka a koňa. Voz od nepamäti sprevádzal Terchovej človeka od kolísky až po hrob. Naozaj si furmani dali záležať a diváci mali na čo pozerať. Vozy boli vždy po staročia. Bolo pracovný voz, pracovný nie, odev, ale šie na koňa sa volá, opraty a vôbec celé ústrojenstvo na koňa bolo pracovné, ale aj sviatočné. A to sviatočné je to, čo teraz prevádzame, že sú vyzdobené vrchovcami, sú koňa sú vyčistené, vyparadené, majú zvonce, novo podkuté, vozy sú ozdobené. Čiže to sú sviatočné, ako boli svadby, krstiny, rôzne oslavy. Pri príležitosti 50. výročia vozového sprievodu bola uvedená nová publikácia Rok koňa. Mňa čakala tá textová časť tejto knižky a ako som hovoril aj počas prezentácie, bola to naozaj pre mňa nielen výzva, ale zároveň aj možnosť podieľať sa na tom, aby silná časť terchovskej tradície sa dostala aj takýmto spôsobom do knihy a ostala aj pre ďalšie generácie. A chodili sme po okolí osadách, kde ešte žili ľudia s koňmi, gazdovali, orali, zvážali drevozvor a okolo koňa robili všetko, čo treba. S určitými prestávkami, ktoré spôsobila aj tá revolúcia, či čo to bolo v 89. som sa začal intenzívnejšie venovať fotografovaniu koní a gazdov pred 5 rokmi. Kniha zachytáva autentický život gazdov v Terchovej a keďže jedným z krmiu koňa je ovos, kniha bola uvedená do života práve touto obilninou. Kniha bude slúžiť ako archív pre ďalšie generácie. Veríme, že gazdovia pod rozsudcom budú tradíciu vozového sprievodu naďalej udržiavať. Európska filmová akadémia a EFA Production nominovali dokumentárny film Mečiar režisérky Terezy Nvotovej na výhru Európskej filmovej ceny. Okrem nej je nominovaných ďalších 14 filmov. Dokumentárny film vznikol minulý rok v československej koprodukcii. Hovorí o dopadoch vlády bývalého slovenského premiéra Vladimíra Mečiara na celú spoločnosť. Nominovaný bol aj na ceny Český lev a Slnko v sieti. V obidvoch prípadoch išlo o cenu za najlepší dokumentárny film. Víťazov Európskej filmovej ceny vyhlásia 15. decembra. Crossfit je relatívne nové športové odvetvie. Program na rozvoj kondície kombinuje rôzne tréningové metódy a nárade. Využíva sa v ozbrojených zložkách, špeciálnych jednotkách, pri tréningu bojových umení a v športovej príprave. Cvičia ho aj v Žiline. Kombinácia rôznych techník či cvikov naberá na popularite už aj medzi Slovákmi a prináša hneď niekoľko benefitov. Dobrý pocit na duši, ale hlavne aj fyzicky pripravené telo na taký bežný život. Čiže naozaj nie je to len na kondíciu, ale je to aj na rozvoj sily a všetkých týchto aspektov. Nie je to jednostranne zameraný fitness program, ale snaží sa rovnomerne rozvíjať viacero schopností, okrem sily aj koordináciu, výbušnosť alebo rýchlosť. Tak je to hlavne funkčnosť, je to prekonávanie samého seba, hlavne v tých workoutoch niektoré sú fakt proste, že ideme vyplúť dušu. A to ma na tom baví, mám rada bolesť asi, takže preto som sa dala na crossfit. Je to ako v klasickej posilke, že stojí, sedí, čaká, dáva nejaké váhy, ale takto vlastne si siahne na to dno síl. Poradia si s ním aj úplní začiatočníci, má to ale pravidlá. Myslím si, že sa dá sa skočiť aj na crossfit, ale určite si nenakladať váhy. Ja, keď som začínal, tiež som si dával vlastne polovičné váhy z toho, čo dávam teraz.
a treba dávať pozor na tie zranenia a trošku vlastne regenerovanie, nepreháňať to. Pre televíziu Raj, Tomáš Ďutka. Hádzaná v Bytči má viac ako 60-ročnú tradíciu. Svojho času na miestnom ihrisku zdolávali jej hráčky výbery slavných družstiev ako Spartak Moskva či Ferencvároš Budapešť. V súčasnosti je bytčiansky klub preslavený kvalitnou mládežou. Bytčiansky klub chrlí kvalitné hádzanárky ako z pásovej výroby, veď aj v súčasnosti najcennejší dres slovenskej reprezentácie oblieka hneď viacero jeho odchovankýň. Ťažko sa robiť s tými deťmi, lebo nemajú svoje základy. Je tam problém s tým, že proste musíme robiť atletiku pomalý rok s nimi, trošička by vedeli behať, ale snažíme sa dostať ozaj to, čo je s nich. Hádzaná je považovaná za silovú tvrdú hru, deťom sa ale vštepuje postupne. Činujú s mekou loptou, že nie je to tam ten stres, že proste dostanem náraz, dostanem nejakú silnú loptu, že mi to prsty poškodí. Ešte sa začína fakt s tými mekými loptami, že tam nie je problém s týmto. Olympijský šport deti doslova hltajú. Áno, baví ma to a strašne to rada hrám, aj doma si trénujem s loptou a tak. V tom, že môžeme hrať zápasy, tak dobre a že máme dobrú trénerku. V Bytči tajný recept na výchovu hráčok nemajú, základom je práve trénerský kolektív. Tak deti sú šikovné na celom Slovensku, si myslím nie len Bytči, ale vravím, fakt treba len s nimi robiť a aby pravidelne chodili. V 80. rokoch získali ženy Bytče aj československý národný titul, v súčasnosti seniorské družstvo Bytči chýba. Malé supertalenty však snívajú o tom, že jej dresy predsa len raz oblečú. Ja by som chcela hrať za Bytču. Pre televíziu Raj, Tomáš Ďutka. Slovenská futbalová reprezentácia si polepšila v rebríčku FIFA a poskočila o dve miesta nahor. Z 28. miesta sa Slováci presunuli na priečku číslo 26. Novým lídrom sú Francúzi, aktuálni majstri sveta. Naposledy viedli rebríček pred 16 rokmi. V rámci našej skupiny v Lige národov sme v rebríčkovom postavení najvyššie. Náš súper z Ukrajiny je na 35. a súper z Českej republiky na 44. mieste. Pozrime sa aj na počasie. Piatok bude prevažne slnečný s teplotami okolo 27 stupňov Celzia. Nočné teploty klesnú na 13. Nielen novú rajskú hudbu máme pre vás nachystanú na dnešný večer. Určite si nenechajte ujsť aj ďalší program našej televízie. Pri ďalších správach z Raja sa uvidíme opäť zajtra o 18:45. Pekný večer a dovidenia.